Čaute, toto je vlog. Ideme na koncert do Žiliny, na Znadomého, Cigana, toho Ryšavého a ešte nejaké tučné tam sú a nejaké rapery. A nejaké 30 sekúnd bude mať, že Danči mňa o 9, to neviem, to nejaký... Neviem. Je tu so mnou... Toto tu, kámo. Poď do piči. A Milik si natáča. Tento vlog sa odohrala, ako dneska, 18. až 19. novembra. Bude to dvojňový, takže chápeš, ne, že dneska, ak príjeme na obytko, v živone sa stretneme s anorexičkou a Ciganom, takže Myšiak a Domino. Takže čaute gang, vyzerá to tak, že stojíme a asi sme niečo zrazili. Je možné, že to bol človek. Čo si ale... myslíš, že nech sa mám piči? Huge bunda, huge bunda. Fedas bunda. Keď som musel zadok odpotiť. Mišo, povedz niečo do vlogu. Niečo. Ty si taký nevtipný koko. O, ja neviem, som si tu. To je naše ubytko. Môžeme začať s kúpeľom rovno. Pozri ďalších. No, čakaj. Tu máme ubytko, to je naše kúpeľom. Tu sa Myšiak, bude sa prepovať, tu sa serem. No, tu máme cooking room, a.k.a. fakt sa tu varí. Kanvice tam je, všetko to máme taniere, ktoré sú non-stop open, vieš, lebo kebyže niekto hladný, tak je hladný až veľmi. Ďalej, máme tu cingala. Ideme ďalej. No, máme tu, veríme Boha. To je jedlo, pivo, tašky. Jedlo? In this beach. Pivo? Ideme ďalej, tu sa spí. Tu sa bude chrápať, tu sa bude sexovať. A už žiadne ženy tu nie sú pozvané. Takže čaute, sme späť pri vlogu a teraz ležíme v poste. Jaj! Nie, prosím, čaute, kámo. Zaja, natoč nás. Ale musíš tak, že takto, vieš. Vy to malo kaťom. Ja to robíš. Jak vás inak vás mám točiť do piče, keď ten koko, ale tiebe. To hej. Čaute. Sme tu na... na ubytovaní a ideme zrobiť prank. Čo tiebe? To bolo všetko a... vidíme sa na budú. No idem miesto. Sem totiž. Veď. Všetci, ja som Lil Zajo, za chvíľu hráme set, prvý otvárať som hrať tento kokot. Čau, ja otváram, ja som piči. Basecard, BG a Enter. Tento kokot, dúfam, že sa ani neukáže, to by som najradšej. 3 minútové pesičky, kto robí kurva 3 minútové pesičky? Viete všetci tí, viem, Playboy karty, Ken Carson, Victor Oli, títo šedraci, počúvajú píko! Teraz všetci, keď poviem jebať, je pre ne volá sa KISS! ZABÍTO! Toto! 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 Je to píša! Na zapíše to, že... a všetký lep sa KISSE! Zálej sa KISSE! Tá bitch mi dáva hneď fajčky len som weed, yeah. Celé moje pere v kuchy, ona PJ. Sa by si fajka, lebo hovorí mi DJ. Bitch mi na to DM, I don't know what it means, yeah. Let's go! Let's go! Raz to bude dobre! Hej, hej, hej!
je tu po koncerte, cítime sa po piči, máme všetko. Ja mám hlas, ja mám hlas a po piči. Ani ja nemám hlas, ja nemám hlas, nemám koncert. Ale je to baviť. Ja im verím, ja, to sú moje bratia. Vážna ráda, ktorý. Aj no. Dobre vieme, ktorí to sú. Yes. Yes. Majmačik. Čaute. Sme na kebabe. Sme na kebabe. Mám, že kurací kebab so syrom. Ty máš čo? Vyšiak. Kúpe to isté, kámo. Na to isté. Ja mám domino na tričku. To je zaujímavosť v Žiline. Keď tlieskate na tento bod, je to easter egg, že keď tlieskate, tak to robí železný zvuk. Mišo. To pivo, alebo nepočuje železno. Chas mi repele. Na ňo to funguje viac, kámo, to nie je náhoda. La kalake do bang. A nemusí byť v strede, kámo, a to ide. No, takže tu je to koniec našho celej etapy tejto, jak sme zažili Žilinu, koncert Dystopia, úžasný koncert, hlavne náš. No, a to bude asi všetko. A potom sa vidíme niekedy na budúce. Thank you.